Pred pár mesiacmi sme tu rozoberali nový zákon, v podstate, ktorý nadobúda účinnosť v tomto roku, novom roku. A už je to teda realitou. Na ostatnom decembrovom zastupiteľstve ste prijali nejaké VZN-ko o odpadoch, takže vtedy ste presne nevedeli, ako to vyriešite. Teraz už je na svete to VZN-ko, tak ako ste to vyriešili? No, my sme museli zareagovať na novelu legislatívy a nie len my, vlastne všetky mesta a obce, pretože naďalej ostalo povinnosťou aj dokonca na tie čierne skládky povinnosťou miest a obcí, aby to zabezpečilo ich likvidáciu a teda aj likvidáciu komunálneho odpadu. To, ako sme na to zareagovali vo všeobecnom záujme verejní, museli sme skutočne vychádzať len z toho, to, čo hovorí nová legislatíva. Presnejšie do tých všeobecných záväzných nariadení sme nešli s nejakou špeciálnou terminológiou alebo s nejakými špeciálnymi termínmi, ktoré by presne usmerňovali obyvateľov mesta alebo aj podnik služieb alebo aj firmu, ktorú budeme mať zazmluvenú, ako by mali postupovať pri nakladaní s odpadmi. Len toľko, koľko ukladá legislatíva, respektíve tak, ako sme to mali zavedené, pretože my skutočne nevieme, s čím sa stretneme ešte pri podpisovaní zmluv s firmami, ktoré sú odborne spôsobilé a podľa novely zákona nám budú zabezpečovať likvidáciu toho separovaného odpadu, teda jednotlivých separovaných komodít. Takže uvidíme, momentálne sme v takej situácii, aby som dopovedal, že preto sme nešli až tak detailne s tými všeobecným záväznými nariadeniami, skutočne, aby sme ich potom nemuseli v priebehu roka upravovať, lebo teda v tzv. Tom prechodnom období my budeme hľadať riešenia a podpisovať zmluvy o budúcich zmluvách s firmami, ktoré sú odborne spôsobilé a mohli by sme si vyrobiť taký problém, že vo všeobecnom záväznom nariadení by sme mali nejaké konkrétne, veľmi konkrétne podmienky, ktoré by neboli akceptovateľné touto zmluvnou organizáciou odborne spôsobilou, ktorá bude môcť toto likvidovať, lebo my už to nebudeme môcť napriamo komunikovať s firmami, ktoré nám odoberali takéto komodity vyseparované. Na to už budú zo zákona určené tieto firmy, z ktorých my si vyberieme takú firmu, ktorá ponúkne najvýhodnejšie podmienky na likvidovanie tohto separovaného odpadu. Takže neviete ešte teraz konkrétne povedať tým obyvateľom, čo budú robiť s kuchynským odpadom napríklad, hej? No, napríklad s tým kuchynským odpadom, samozrejme, že budú zberné miesta, kde budú môcť likvidovať takýto kuchynský odpad, ale sa zase ten kuchynský odpad sa delí na tzv. Ten, ktorý je ten taký suchý a aj kompostovateľný a ktorý sa dá aj likvidovať iným spôsobom a potom ten, ktorý už sa musí likvidovať zase iným spôsobom. To znamená, to sú zbytky z jedál, zbytky z mesa a tak ďalej. Takže ten systém je k dispozícii, len či bude funkčný. Viete, aby my sme nešli zase do obrovských riešení a nestretneme sa s tým, že ten odpad kuchynský bude takto likvidovaný alebo bude záujem ho likvidovať. Pretože tí ľudia alebo obyvatelia tohto mesta, aby sme ich zbytočne nezavazali, že niečo musia a na niečom sa musia finančne prispievať, keď to nebudú ani využívať. Poviem príklad, kto dneska vie garantovať alebo ako by sme donútili tých ľudí, že budú priplácať za nejakú zložku, ktorú vôbec nebudú využívať, pretože kuchynský odpad dnes tie domácnosti si vedia veľmi, veľmi, veľmi hospodárne, ja neviem, vyčleňovať svoje výdavky a ten odpad kuchynský je minimálny. A my ich zaviažeme nejakými poplatkami, že budeme likvidovať kuchynský odpad,
a pritom ho nebude chcieť likvidovať a nebude mať ktorý, pretože fakt vie veľmi efektívne, ja neviem, nakladať s tým kuchynským odpadom a dnes veľmi, skutočne veľmi racionálne tí obyvatelia a aj rodiny sa snažia zabezpečovať si to stravovanie v tých rodinách, takže ja osobne sa domnievam, že toho kuchynského odpadu, o ktorom sa rozprávam, že ako novinka, ten rozložiteľný kuchynský, bude také minimum a tak málo bude chcieť obyvateľov využiť túto službu, že my síce technické riešenie na tie zberné mesta vytvoríme, hej, a budú vytvorené v tom prechodnom období, len nechcel by som teraz ísť s nejakými obrovskými riešeniami nejakých chladených zberných miest, pretože na Slovensku väčšina miest a aj dokonca tých firm, ktoré sú odborne spôsobilé naklad s takým odpadom, nemá reálnu predstavu o tom, ako to v praxi bude fungovať. Pretože ja osobne sa domnívam, že to takýmto spôsobom fungovať nebude. Toho kuchynského odpadu je strašné minimum v tých domácnostiach, pretože snažia sa tí ľudia veľmi racionálne vynakladať finančné prostriedky na to, aby toho kuchynského odpadu vznikalo minimum. Hej. A keď si vedia aj pri tom minimálnom kuchynskom odpade zabezpečiť likvidovanie vo vlastnej réžii, tak my nemáme právo tvrdiť, že musí vám vznikať nejaký odpad. Keď si ten odpad bude likvidovať, ja neviem, s tým, že majú rodičov, známych, ktorí chovajú v rodinnom dome zvieratá a podobne, ako im to budeme dokazovať a budeme im tvrdiť, že ten odpad produkujete a máte ho a preto budete musieť platiť a budete to musieť tam nosiť. Takže uvidíme, máme pripravené tie technické riešenia, kde budú teda zberné miesta zabezpečené. Včas sa to všetci ľudia dozvedia. Uvidíme, ako ďaleko sa dostaneme v tých zmluvách, čo všetko by nám vedeli zabezpečiť tie zmluvné firmy, ktoré budú zabezpečovať tieto separované komodity a ich likvidáciu. Takže uvidím aj to, podľa toho, aký rozsah tých zmluv bude, aké podmienky nám tam stanovia. Takže ľudia sa dostatočne včas dozvedia o tom, ako sa bude naklásť s týmito zložkami a ako budú môcť eventuálne taký zaujímavý naklásť s takýmto kuchynským a komunálnym odpadom biologickým. Takže preto ani sme v novom všeobecnom nariadení o miestnych daniach a poplatkoch nemenili sázbu, pretože skutočne nevieme, s čím sa stretneme. Aj s týmito firmami, ktoré budú, taký by som povedal, nosní zmluvní partneri pre mesto v oblasti likvidácie tohto komunálneho. Zmesový komunálny odpad, ten bude fungovať normálne. Separačné miesta na tie zabehnuté komodity, takisto to bude fungovať normálne. Uvidíme, s čím prídu firmy, lebo zatiaľ oni tiež sami nemajú nejaké skúsenosti, pretože oni nám len núkajú nejaké služby na základe toho, že vedia, že nejaký systém máme, či ten systém bude dočasne im vyhovovať a potom sa bude nejako meniť, budú nejaké unifikované zberné nádoby, uvidíme. Ten zákon je veľmi čerstvý, je veľmi, čo sa týka zmien, je veľmi rozsiahlý systémom, teda čo sa týka systému a zabezpečovania likvidovania týchto separovaných komodít, pretože takáto rozsiahla novela zákona tu ešte nebola. Aj, a myslím si, že aj ten dopad bude ozaj veľmi veľký, ale to sa dá zistiť len postupne, ako sa to bude uvádzať do života. Preto sú tam aj stanovené tie prechodné obdobia, čo je potrebné v určitom čase, čo budeme musieť zabezpečovať, čo budú musieť oni, ako to ukáže budúcnosť, čo budú musieť výrobcovia takých komodít, ktoré idú na trh, čo budú musieť oni zabezpečiť, či možno tie odvody alebo platby, lebo to sú pôvodcovia toho odpadu, ktorý sa potom musí separovať, takže či tie platby budú postačujúce z ich strany voči týmto organizáciám na likvidáciu toho odpadu, ktorý sa umiestňuje na trhu, s ktorým my všetci máme potom tú drobnú mravenčiu prácu, aby sme to zase dostali niekde naspäť do tej ich výroby. Takže toto, to je tam ešte z môjho pohľadu veľmi veľa otáznikov.
Dúfam, že tí, ktorí stáli pri zrode tohto materiálu a boli ako predkladatelia, dúfam, že tých otáznikov nemajú toľko ako ja, pretože ja nie som celkom presvedčený, že tam nenastanú nejaké problémy. No a tak nastanú problémy, budeme ich riešiť. Možno, že sa zmení legislatíva, uvidíme. Ale aby som sa vrátil k tomu, aby obyvatelia boli spokojní, boli kľudní, od prvý sa všetko nič bude... nezmenilo, hej? Áno, všetko sa bude likvidať tak, ako sme to mali tým zabehnutým spôsobom. A podľa toho, ako sa dohodneme s týmito firmami, ako budeme mať podpísané zmluvy, tak postupne budeme navádzať tie jednotlivé opatrenia do života v takom rozsahu, ako by to bolo nevyhnutné, tak aby sme vedeli fungovať v súlade s touto novelou zákona, aby aj tí obyvatelia, ktorí vzniká takýto odpad, aby mali aj tú možnosť ten odpad likvidať. Čo je tam taká dosť zásadná zmena, tak to je vlastne v tom drobnom stavebnom odpade, ktorý doteraz bol zahrnutý v samotnom poplatku za komunálny odpad a bolo tam a drobný stavebný odpad, vždy v tom výrube, tak to už nie je, je to samostatne spoplatňované uskladňovanie tohto odpadu, pretože túto možnosť využívala len časť obyvateľov a napríklad táto položka v minulosti bola vyrúbená aj babičky, ktorá mala 85 rokov a už určite nemala žiadny stavebný odpad. Takže zákonodarca to jednoducho sa snažil napraviť tým, že sa zmení aj novela zákona o miestnych daniach a aj novela zákona o odpadoch. To znamená, že bude už adresný tento poplatok a bude to spoplatňované samostatne. To znamená, každý, kto bude mať takýto odpad, bude si ho môcť umiestniť, ale samozrejme, že bude vážený a že bude na mieste spoplatnený. Tým, že výška toho poplatku za komunálny odpad sa nemenila, tak zostáva vlastne v takej výške, pretože aj v minulosti my sme doplácali na separovanie, na separanty, ale my sme tie separanty mali vo vlastnej réžii. To znamená, že všetky komodity, ktoré sa separali doteraz cez vlastný mestský podnik a aj cez odberateľov, ktorých mal zazmluvených, sa jednoducho zabezpečovala táto likvidácia. Dnes nevieme, čo tí noví zmluvní partneri budú od nás požadovať. To znamená, že poplatok za komunálny odpad sme nemenili s tým, že tieto odpady budú likvidované už tými zmluvnými firmami a my skutočne nevieme, aký to bude mať môže mať aj finančný dopad pre nás ako mesto, ako také, že či skutočne len z tých výmerov, ktoré budeme vyrúbovať, budeme mať dostatočné zdroje, aby sme zabezpečili likvidovanie podľa tých zmluvných podmienok, ktoré nám tieto firmy dajú. Takže odpady je dosť ešte zaujímavá téma pre celý rok 2016 a nemyslím si, že na rok 2016, pretože je to tak rozsiahla legislatívna zmena, že až po vyhodnotení toho roku 2016 na Ministerstve životného prostredia sa bude vedieť, že či táto norma je dobrá, postačujúca a či sa nebude musieť v niektorých ustanoveniach meniť. Ale tak dúfam, že sa trafili, lebo tých noviel zákonov máme už na môj vkus, ako som spomínal, strašne veľa. Potom už obyčajný človek, nie to, čo my s tým denne žijeme, ale už obyčajný občan už musí mať z toho úplný guláš.